Čaute ľudia. Moje meno je Michal, tu som měl 9. Nemusíte ma pozdravovať, lebo ja už tu pred divákom robím. Hej, ako toto nemyslíš, vážne. No a on má Pikachu profilovku, takže... Ja mám Pikachu. Kde? Ty si... No a Pikachu je blbé. Ty si blbé. Pikachu je blbý. Raichu je oveľa krajšie ľudia. A že... Toto je ťažké, tá raketka. A robia nám zlé veci. Tí, ktorí nerobia nič. Ja by že sa tam majú potom video na YouTube. Áno, viem. Potom mi to ukážeš? Áno. A vidím. Ja som vedel, že to by som mal urobiť, len... Viete, že... Ja som dobrý. Ja som Mr. Jumper. Ale neverím. Vieš to ku mňau, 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 mňau? Vieš to tam ku mňau, mňau, mňau? Vieš? Ku mňau, mňau, mňau? Vieš to ku mňau, mňau, mňau? Buď ticho, ty. Mňau, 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 mňau. Buď ticho, lebo nebudeme natáčať. Buď ticho. Robíme to pre peniaze, ale ne, som nezrandovali. Už som robil také video, ktoré sa volalo Fingerbop. A on sa volal Finger Dash. Už som to natáčal, tento retardovaný chlapec, čo mi tu hovorí také hovadiny. Fingermap. Ale ja to môžem bez kamery. Ale ja to toľko minút zaujíma na Finger Dash. No ako No, nikto. Ne, nikto nemá rád Fingerdasha. Fingerdash je proste najblbejší na svete. Si môžem zahrať ten Black Panther Sing. Ja už natáčam 2 hodiny. 2 minúty. 2 minúty. A ja už som to ukončil za chvíľu. A ja. Ja to už ukončím. Ešte dáme si auto levely. Nedáme. Dáme. Nejaký auto. Napíšem auto leveliky. Dáme auto dole. Theory of Everything 2. Dobrá hudba. Theory of Everything. A 2. ako vždy, dajte 20 000 lajkov. Toto je auto levelík, ktorý sa dá, ktorý niekto vyrobil, ja neviem. No takéto auto levelíky neviem vytvárať. No ani ja, lebo No to je ťažko urobené. ľudia... Nerob tam, David, nič, lebo umreš. Ešte aj Black Panther Sing. Už natáčam, David, už 4 minúty. Ten lepší dynamik. No, ja by som to ukončil za chvíľu. Ja to ukončím za 8 minút. No, Ja to ukončím za 3 minúty. alebo niečo, za chvíľu to ukončím. Ja to ukončím za 2 minúty. Lebo toto video bude celkom kratučké. Som David mi povie, že ako dával tu na auto. Ty si to nevedel, ty. Nevedel. Ešte, že to. Poďme ja vyhrám. Riprovský zítra však. Nechcem, jak to mám. Vážne nechcem. Celé vidieť. No, On chcel povedať tú horšiu, lenže nepoviem. viete, že on chcel povedať horšiu nadávku kur? Nadávku na k? Ako... Nemám slovo, Kurča. Kurča, dobre, kurča. My sa to tak dalo povedať, že kurča to by bolo. Ako kura, čo tu máme psa. Lebo je to náš dom. No a... To nemáme na to. My sme bratia
No a máme psa, máme tu rodičov a Game over. aby to bolo tak na dnes všetko, lebo Tak už asi končím, takže čau, dajte dajte u mňa 20 000 lajkov. u mňa dajte aspoň 150. Takže čus.